No, o, blíži sa nám záver kempu chalani, ktorý sme absolvovali v priebehu celého týždňa od pondelku do piatku a do piatka. A na záver sme si pre vás pripravili takú besedu s našimi odchovancami hokejistami, ktorí začínali tak ako vy. Ešte v horších podmienkach určite to môžem zaručiť a vy sa potom môžete na to opýtať. Čiže chcel by som pôjdem z tejto strany. Privítaj medzi nami Ruda Hunu, zatlieskame. Milana Jurčinu, Roba Hunu a Ríša Hunu. Sú to všetci chalani, ktorí vyrastali v Liptovskom Mikuláši, s hokejom začínali práve tu, u nás. Potom neskôršie sa ich cesty rozišli, každý išiel svojou cestou a momentálne všetci pôsobia v zahraničí alebo pôsobili minulú sezónu a pravdepodobne budú aj ďalšie sezóny. To sa potom dočítate niekde v novinách, na internete alebo v televízii. Teraz je priestor pre vás, pre vaše otázky, aby ste si pre nich niečo pripravili alebo respektíve opýtali sa, čo vás zaujíma. Môže sa, za chvíľočku ti dám slovo. Kto bude chcieť niečo povedať alebo sa prihlásiť, zdvihne ruku, ja ho vyvolám, nebudete sa prekrikovať traja. Dobre? Otázky, čo vás zaujíma, ako hrali hokej alebo niečo podobné. Proste, čo vás zaujíma celkové zo života hokejistu, čo by ste chceli vedieť. Dobre? Čiže kto má prvú otázočku? Samo, postav sa. A ty sa pýtaj, nie mňa. Budete aj podpisovať. No, ďalej, chlapci. Myslím, že dáte sa. Kto má nejakú otázočku? No, Filipko. Minulú sezónu myslíš hokej, však? No každý, keď poprosil by som chalanov postupne, nech povedia, kde hrali a akú mali úspešnú sezónu. Ja. Začne Rudovna. Tak minulá sezóna bola v Nitriciach, v Čechách a sezóna nebola podľa predstav klubu a striedali sa lepšie výkony s horšími. Tak preto v živote raz to ide, raz to nejde, ale celkovo to hodnotím ako dobré. Dobre, druhého poprosím Milana, ktorý sa zaujímavé završil na majstrovstvá sveta. Prosím, no, ja som hral v Rusku, v Ríge, v Otisku. Je to tá ruská kontinentálna hokejová liga, neviem, či to už viete, čo je to. Tak sezóna z osobného hľadiska to bolo úspešné, ale celkového mančaftu, čo sa asi najviac, keď je to kolektívny šport, tak asi najviac sa to zohľadňuje, čo sme sa nedostali do play-off a to bol to hlavné, ten hlavný cieľ toho play-off a nepodarilo sa nám, takže s tou celkovou sezónou to nemôže byť tak spokojené, teda si ako túto ruškou. Dobre, poprosím ďalej chladov, ktorí hrali v tom istom ústovi dvaja bratia, aby bola Ríša Hnovci. Hrali v Katarskej lige a mali výborné sezóny, boli sme tenkrát posledné majstri. Dobre, ďalej, no, Matias. Tam pozeráme, chalani, kde pozeráte? Nie. Ja k tomu pripojím, ten, kto vyhrá Stanley Cup, príde za vami ešte na tréning. Je to Maťo Cibák, momentálne na ceste sem, z Čiech, kde momentálne hráva. A po tréningu, ktorý bude na nechalani, ktorý s nami dáva, pôjde Maťo Cibák a potom sa budete môcť jeho pýtať prípadne aj podpis nejaký. Jarko Laco je momentálne v Astane, kde už pôsobí na novú sezónu, kde je v podstate v zamestnaní. Ako chodia Astana je v ktorom štáte, kto vie? V Rusku! No, keď to tak globálne zoberie, tak asi to vás rozpráva sa tam po rusky. No, David. Páči sa vám nejaký inči, okrem hokeja. Aký šport iný sa vám páči okrem hokeja? Dobrá otázka. Môžeme ísť poskúť. Kaša. Čo mám? Čečenky. Ja si pozriem, nemám obľúbený šport, čo sa týka po hokeji ďalší, ale každý šport ma zaujíma, takže rád sa pozriem, alebo si zahrám aj iné športy, takže viac menej sa to uberá k všestrannosti. Pokuta. Dobre, Milan, celý šport je najviac zaujímavý.
Tak, ale väčšinou sme hrávali fotbal a teraz už ako, ako sme profesionálni športovci, tak si musíte dávať pozor cez leto, aby ste si neublížili. Oni majú kopačky na jazde. A čo sa ti stalo? Nie, ale ako doplnkové športy v lete, keď hráme fotbal, tenis, squash, výborné, to je výborný šport na hokejistov, ako doplnkový šport v rámci letnej prípravy, takže tieto športy si hráme. Dobre, Samo. Stoj. No, jediný. Ja som. Začo? V Bostone, v Washingtone, v Kolumbuse a v New York Islanders. Dobre, Sámko, ty si takto niečo obýval. Prosím? Marek Durám dneska nepríde. Ale možno sa s ním stretnete, keď pôjde na tréning. Ale Marek Durám to nebude dneska. Doktor, Noskus. Najviac, alebo... Minulé sezóny, alebo celkové? Celkové, ktorá je najlepšia sezóna, tak bola zhruba. Počkaj, tam. 8-9, 40 gólov. Milan je obranca, takže obrancovia dávajú zväčša menej gólov, ale... Si mal pomeň. Neviem, asi Dina Fabušina, kto sa mi nás poradil? To sú tie strelci, roboli šou. Aby ste vedeli, Rudo, Robo a Rišo hrávajú na poste útočníka, Milan je obranca. Takže to sú všetci traja bratia títo, len Milan je medzi nimi najvyšší. Dobre, ďalej. Áno, potom je skončíme, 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 potom je skončíme. Bolo dobrý, nech sa nepýtal? Otázka bola, či ste z toho lietadom do zahraničia, bolo by pár myslím, že každý môže za seba povedať, že... No, my sme na každý zápas precestovali lietadlom, takže... Dobre, ešte sa nepýtal ešte? Čo by mám čo ja... Jo, to je... Veľa krát prehrali. To je ťažko. Raz to ide, raz sa vyhráva. Raz to ide, tak okrem tých výher budú aj prehry a keď sa odločíš prehrávať, tak budeš aj prehrávať. Dobre, Davidko? Sa pýtali na Steliopoár. Steliopoár nezískal, to získal Maťo Cibák, ktorý príde sa na tréning. Keď pôjdete na ľad, tak pôjde Maťo s vami na ľad potom. A potom po tréningu sa ho takisto môžete niečo opýtať, sa šatným budeme si rozprávať. Sámko sa chcel opýtať. Ako by si dať to spolu spravili? Čo? Ako spolu pravdu na ľade, či si prihrávať a tak. No tréning, to keď budeš väčší, starší, tak potom. Na ľade, si budete nahrávať, hej? Včera ste si nahrávali na tréningu. Včera sme robili na tréningu prihrávky, tak oni takisto prihrávajú na ľade. A... No, Sanko? V bránke? V bránke? Ja som bol junior na konci sezóny. Dobre, kto sa chceš, kto sa opýta ešte, Samo? Gabrik trenuje teraz. No, to je Milan, hľadám, môže ti povedať. Trenuje teraz, kde mohol prísť. On trenuje v Trenčine teraz. Franko je v Libertii, majú už... Ten už je v Libertii, majú už trenuje.
Ja sa možno spýtam Kolanova za každého, alebo respektíve možno odpovedať, čo treba k tomu, aby sa dostali do takéhoto, alebo respektíve do dospelosti, aby sa mohli živiť hokejom a aký musí byť tréning, ako musia pristúpať k tréningu. Že by ste Kolano povedali trošičku, ako treba trénovať a tak ďalej, samozrejme, ako pristúpať k tréningu. Či treba plákať, alebo sa skrývať na tréningu, alebo niečo povedať. Kto ich sa skrýva? A taký je. Mino skúže, proste, čo treba robiť na tréningu, preto, aby Zadávam vás to musím pomerne strašne baviť. Chcete stále nalad, čo najviac chcete ísť nalad, baviť vás to. A nie sa našímať, čo najdlhšie byť na tom mlade a musí vás to hlavne baviť. Radosť ju byť nalad, nie byť znechutený a pýtať, čo stále nalad. Hlavne treba poslúchať. Trénerov, čo vám poveria. Počúvať trénerov, oni vám chcú dobre, oni vám chcú poradiť, oni si tým celým prešli, takže ich musíte počúvať, oni vám chcú na dobre. Takže čo tréner povie, to je sveté. Ešte raz? No tak keby nás to nebavilo, tak nehráme už 25 rokov hokej. Okay. Teba to baví? Baví ťa to? Baví? Čo ťa baví? Tak sa mne vedieť na tréningu na hranu. Dobre, baví. Dobre, ďalšia otázka, Sanko. Ja mám ponímať tri. Ja mám NLK a hrávam som na bočku a tam nie je zdenochára.
Hej? Dobre, ďalšie. No, pýta sa. Sme sa pýtali, že šimo pravda. Branka, nebo ani jeden, iba milo, ako si sa zvolil. Dobre, Samo. A vy by ste mi odpovedali napoje? Na tým tomu, že to nie, čistú vodu by ste mali piť. To by ste nemali piť. Ale ja to mám za kartónu, to je iba milo. Ale dobre, prečo čistú vodu? Dobre, Filip, kto sa chce opýtať? Koľko pohárov ste získali gymnázy, že tam boli 3 tituly? Prvý. To mal 4 a Robo zvyšol 3. Slovenské. Milanči má nejaký titul. My sme vyhrali len z Washingtonu, sme vyhrali prezidentskú trofej. To je po celej sezóne, že sme určite prvý. Vyhrali ste? Vyhrali sme. No, pýtaj sa. Ja som za zápasu takto. Aj to sa stalo. Neviem, kedy to bolo presne, ale... Aké farby má dresy? Ten je ten modrý plekol. To nie je. To nie je. To nie je. To nie je. Dobre, Ríško, otázka. Popýtajte. Sámplo. Zoberiete, môžete si to pozrieť a v tej druhej časti vám to prípadne aj podpíšu potom. Daniel Gábor. Dano Gábor. Adam Prňák. Dobre, Adam. Dobre, Adam. Adam Prňák, poď. Samuel Baran. Na tlieskanie. Lubomír Antol. Poďme za tlieskanie. Samuel Škácha. Simon Sinak. Matiasovi Rysovi. Martinovi Paulusovi. Martin Paulus, poď. Prejdi tam, chlani si čo mám počuť. Jakubovi Mišovičovi. Marekovi Krajčímu. Marek Krajčí. Filipovi Kolesárovi. Miroslavovi Kalovskovi. Filipovi Zelému. Thank you.
Adamovi Holému. A kde je Filip? Adamovi. Filipovi. Poď, ide už. Poď. Najmenší. Poď tu. Poď. To je ono. Alexovi Dropovi. Šimonovi Adamkovičovi. Jakubovi Dulicovi. Čo tu tu chnú? Matiasovi Martinovi Beňovi. Martinovi Beňovi. Martin Beňo. Toto? Poďalo prekvapenie. Samuelovi Vozárikovi. Samovi Maškubimu. Samko, chod si po. Samko. Poď. Samuelovi Uliarovi. Samovi Tomčíkovi. Danielovi Tomčíkovi. Tysonovi Ťafajnovi. Dominikovi Šangovi. Adamovi Sukelovi. Alexovi Sejnovi. Dominik. Adamovi Pokrému. Matejovi Miturovi. Jakubovi Miturovi. Adamovi Macumaverovi. Adamovi Liškovi. Adam. Ide už. Šimonovi Letovičovi. Alexovi Krajčíku. Alexovi Kostrejovi. Tatiane Korčíkovej. Adamovi Hunenovi. Vítožovi Počkému. Víťo. A Dávidovi Holému. Dobre. Chlapci, dajte sa z tejto strany, poďte všetci z tejto. Každý dostane podpis, nikomu sa, že by sa mu neušiel podpis. Ale nie,
Ale tu po prostu. Dzięki.